Myslím si, že jsme na začátku nehráli tak dobře, potom později už jsme se dobře rozehráli. Měli jsme dobrý protiútok a v obraně jsme tak do druhé čtvrtiny hrozně hořeli, po druhé už to bylo lepší a myslím, že jsme hráli dobře. Ja by som sa najprv pogratulovať superovi za výkon, ktorý predvedli proti nám. Mali sme veľké problémy na začiatku sa zrovnať s tým ich tlakom a s tou ich agresivitou. To sa nám potom později v zápase podarilo, ale stále sme horeli ešte aj na doskoku. Za mňa veľmi dobrá skúsenosť a myslím si, že sme tam nechali energiu a to je najdôležitejšie. Takže ďakujem spoluhráčom za skvelý zápas, aj superovi za tiež dobrý zápas. Hrali sme tímovo, prihrávali sme si, v obrane to tiež bolo super a to je všetko. No, ja si myslím, tak jak hovoríš, tá tímovosť, tímový duch tam bol. Hlavne hneď z úvodu, keď sme si spravili takú šnúru 18-0. Išlo to ľahko z toho dôvodu, že tam tá lopta išla hneď z ruky. Boli tam vybiehajúci hráči, ktorí sme mali opciu voľaké prihrávky, čiže tam ten úvod sa nám vydaril. Potom bol priestor prestriedať trošku hráčov, pošetriť sily na ďalšie zápasy, ktoré nás čakajú. Hlavne zajtra je to Plzeň, náročný super domáci, čiže tam potrebujeme niečo si ušanovať, tak sme radi, že sa nám podala celá taká rotácia tej lavičky a že sme teda zápas zvládli. Samozrejme ďakujeme aj superovi, že sa nezdal a ďalej pokračoval a zahrali sme slušný zápas.